Čo ti spadlo? Zabiješ ma. Ale neurobil som to na schvál. Bola to blbá zhoda náhod. Čo sa stalo? Rozbil som. Čo? Kryštálovú vázu od tvojej mami. To je všetko? A nie je to dosť? Tak mohlo sa to stať hocikomu. Áno, ale stalo sa to mne. Črepy prinášajú šťastie. Ty sa na mňa nehneváš? Tak určite si to neurobil na schvál. Nadšená nie som, ale nebudeme sa hádať kvôli váze. Strašne som sa bál. Prečo? Pamätám si, čo si robila, keď som rozbil tvoju obľúbenú šálku. Pohode. Ale bude to platiť aj ráno? Mhm. No. Mhm. Mier medzi nami? Mhm. Macko? Maco? Mhm. Keď som parkovala, zastavil máš stĺp.